Ľudia, teraz mi Adam povedal, že mi ide dať skin caseu, alebo čo mi chceš dať? Medkit bundle. Alebo medkit bundle. Takže uvidíme. Môžem? Jo, môžeš. Puerto. 3, 4. Máš to tam. Bro, mega díky. Ľudia, W pre Adama. Mega W pro všetkých. Bro, Adam, mega díky, ja sa asi rozrevem. Bro, Adam, môžeš sa na mňa spoľahnúť, že ti to fakt kúpim. OK. Môžeš sa na mňa spoľahnúť. Kamo, nemáš na čo. Bro, ľudia, čumte na to. Mne tam stále píše, že môžem si otvoriť medkit a stále si ho odomýkam a stále mi tam píše, že stále si ho môžem odomknúť. Tak už sa ti to seklo, ale to sa ti opraví. A tam máš aj skin potom.